A fotografie sú pripravení. Tam sa otočte. Tak. Čelom tam. Tak, čelom tam. Tak, presne tak. Takže aj druhé prvé sú takto, by ste sa zase postavili toto. Takže obdržia krásny pohár, medaile a ešte nejaký koš. No a teraz taká sladká pozornosť samozrejme. A ideme na medaily. Ešte raz veľký potles, blahoželáme. Ďakujeme ešte raz. A za rok o stupienok vyššie. Ďakujeme. Ideme k striebornej medaili. Podobné umiestnenie ako minulý rok, samozrejme. Druhé miesto patrí opäť trompakom bez komentára, takže prosím by som potles.